PS, как за поебал? Вот. Ну? PS? PS, ну давай. PS! Прислухал сам, мачка. Вот, мачку дай. No! Ale... No! Dobre, dobre, dobre. Teraz opakuj po mne. No. I am... I am... Decka, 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 halo. Halo, hej! U vás som niekomu požičal moju knihu Jane Eyre. Koho? Janu Eyrovú, tú knihu, čo sme čítali minule. Asi nie, ale môžem vám dať svoju, ak ma nebudete skúšať. A tá na stole nie je vaša? Aha. Som no. sa tu zavodol minule. No a? A je to tu. No poďme, zvoni, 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 poďme. Alzheimer, Alzheimer, nenašiel správny smer. Počúva, ty už sa zastrel. Dobre, skôr než mi niekto z vás porozpráva o Jane Eyre, chcem sa ešte vrátiť k jednej téme zaujímavej. Z tejto... Error. A? Zasekli sme sa. Ho? Ho? Hej, dobre. Nebude treba, ideme skúšať. Čo? Čím? Prečo? OK, knihu sme prečítali všetci. Ja áno. No jasne. Kto čítal knihu celú? Lea? No? Kto aspoň do polky? Ja, nadpis. Dobre, nebudeme trestať snaživých. Ďakujem pekne. Do budúcej hodiny ju budeme mať prečítanú všetci. Počúšame? Lebo ak nie, všetci. Nemám absolútne problém rozdávať peťky. Počkaj, ale do budúcej hodiny to je pozajtra. A? Nejaký problém, Andrej? Máš problém? Choď. Lebo ak chceš, tak môžeš pokojne odpovedať teraz. No, choď, nech sa páči. Od tabuľky máš problém. Keďže ste sa všetci vykašľali na to, čo ste mali robiť, môžeme sa kľudne baviť o niečom inom. Čo takto maturitné témy? To znie zaujímavé, nie? Zaujímavejšie ako čítať knihy, nie? Čo takto healthcare, zdravotníctvo, u nás aj zahraničí? To je napríklad zlé u nás veľmi, to viem. A Naď? Prečo nejdeš ku tabuli ty? Nech sa páči, poď. Poď, nech sa páči, poď. Povedz pes po anglicky, povedz pes. Keby som bol pred 15 rokmi bol býval v Londýne, nebol by som sa bol býval takto strávnil.